Vždy, keď zapnem diktafón, tak strácam motiváciu mentálnu. Ale k veci. Akože neviem, v ktorom roku, asi roku 2006, som písal Dalaj Lámovi do Číny na veľvyslanectvo do azijských krajín. Akože aby vznikla Azijská únia, jeden taký väčší štát ako ekonomicky a vyprnúť sa na ostatné okolo. Chceli sme vlastné technológie, vlastné náboženstva, vlastná politika, všetko. Bez vás, ako chceli sme sa odpojiť od vás. Za toto som dostával elektrošoky od pani doktorky Kováčovej, to je inakšia žumpa, ale však nevadí, aké žumpy sú tu ešte. To nie je urážka, to je posmrtný život. Proste ma liečili, pretože som chcel, aby sa Ázia odklonila od vašeho západného sveta. Ja som písal, že ma to nezaujíma. Kórea, Čína, komunisti, všelijakí, nie, nie, toto je len divadlo. Lebo Židia to nepovolili, aby sme sa odpojili od vás. Takže vedia to všetci, akože všetky štáty azijské, to je jedno, či komunizmus, tento COVID-19 a všetko toto je strašné, jedno veľké divadlo. Ja sa teším na svoju smrť, ale nie ako samovrach, ešte by som chcel mať rodinu. No ale to ten nechápajúci svet, povedz, čo si myslíš, slnko, o tom. Povedz, čo si myslíš o týchto ľudí, keď nechceš do nich, isto vidím. Ani do synovca, ani do netere, ani nikto indi, ani Čínanec, ani Afričan, vlako. Každý máme na čo máme, z čoho sme vznikli, to sme. A modliť sa môžeme, koľko chceme, aby sme niečo toto, keď to vám to nejde. Stavba tela a pohyby a podľa toho, koho stretávam. To je jedno, kedy zomrem, či aj po mojej smrti. No hlavne, ako budete vypadať vy, úboho. To pravda vyjde na javo všetko, čo som písal o vás. Slnkom nepochopení ľudia by chceli zneužívať vedľajšie účinky oplátok, neurooplátok vašich. Metabolizmus a tekutiny. Ja uznávam len 4 štáty. Ameriku, Afriku, Európu a Áziu. Viete? Ale ja všetko verejné komentujem, svoje pôsobenie. Od sexuality až o tej najmenšej žliasky na cicinke. Pre tak veľa ľudí by som určite zlo nerobil. Vy si ho robíte sami. Klaudika, ty žumpa, mal byť súd, nie pezinok, tak sme boli dohodnutí. Nie? Čakám na súd, nie na pezinok. Vy žumpy, psychopatické. Viete, prečo máme slnka a slnečné kotúče a iné nad hlavami? Lebo vy to nemáte. Prečo? Chráni nás to pred vami vlastne, našu psychiku. Dlhé roky som bez peňazí. Peniaze mám vždycky len jeden deň. A najlepšieho kamaráda z detstva, no taký tiež psychopat poriadny. Ten mi zaplatil len sódu, nič som mu nechcel len sódu. Ale keď mal narodeniny, tak ja som mu musel kúpiť tekilu. Ja jemu, on keď mal narodeniny. Na poslednom sedení u psychopatričky sme mali preberať, že Klaudika sa dostala do slnka, ale ako negatívna bytosť. Vy bránite detom slnka v živote? Ale to viete, že vás čaká pestrých 4 miliardy rokov. Dopamín a tráva, no tráva to stále to, ja som to ukazoval aj tej žumpe Kováčovej, že na ruky, ruky som spájal, aké spojenia mám akože receptory a tieto transmitery.
Tráva a dopamín. Asi 10 rokov od liekov už musím mať jazyk medzi zubami, aby som mi nemal zatraté zuby. Vy ste naozaj doktori, ale psychopati. Na internete rádiouhlíková metóda, teda skúška turínskeho plátna, to ešte propagujú, tomu veria na internetu už dávno. Myslím, že to je podvod, ale však verte tomu ďalej. Dobre, nech sa vám darí teda. Koľko percent vody je v tele? Koľko tela na Zemi a koľko je vody? A ten nemyslíte, že sa to budete akože rozmnožovať? Vone. Nula, honi, nulu. Milý súd, vy ste chybní. Nepáči sa vám to? Milý súd, vy ste chybní. Nepáči sa vám to? Mne sa nepáči, že tvrdíte o mne, aj keď to nie je pravda. Vám sa to tiež nepáči, lebo zase je to pravda. Už keď som uchyl, prečo som sa zriekol toho úchylného pôžitku so ženou? Alebo so ženami, ja som radšej sám. Myslel som si, že tráva je globálna rastlina, ale tí, čo s ňou robia, čo predávajú, tak to je hliníkové výrobky, fajky a takéto, akože hliník. Veľce nebezpečné. Chápeme, že vy cigáni sa snažíte držať pokope, ale tá pošta je ako nakazená Amerika, ja chcem posielať do Indie, tam sa to nedá. Neviem, možno zablokovalo Indie, že som to nekúkal na internete. Ale akože vážne sa môžete snažiť ďalej. Komentár pre psychopatričku. Pomáhajte si svojim. Že halogény poškodzujú genetiku, mentalitu, lepšie povedané, odstraňujte si svoju podrasu, dobre? Ja, Andrej Benedikovič, z Dobrej vody pri Trnave, narodený v Smoleniciach, Dobrá voda 151-91-954, Slovensko. Zriekam sa všetkého po mojej rodine. Stačí, keď tu budem ako bezdomovec pod najmä. Samozrejme, keby sa niečo stalo, neprávim si, aby cigánsky doktori manipulovali z mojho DNA tkanivami, orgánmi a podobne. Duševné vlastníctvo, to je pre všetkých free. Moje telo by malo byť uložené v Thajsku alebo Butáne. Ktoré ženy chcú žiasku odstrinem, ale jednu, ale ani jednu za 3 dny. Je to najcitlivejšie miesto na tele. Pravé oko, teda pravý zub som si už dávno odstrihol.